Je ich málo, podľa najnovšieho súpisu 232 Slovákov, ale im to neprekáža v ich práci. Dvere svojho spolku otvorili pre všetkých tých, čo majú blízko k tancu a spevu. Zápasia nielen s nedostatkom mladých ľudí, už dávnejšie nemajú ani jednu jedinú slovenskú triedu, no najviac ich trápi pocit, že sú medzi Beleradom a Novým Sadom akoby zabudnutí. Naše spoločenstvo včítuje od prilike 120 členov, od toho máme folklórnu sekciu, spevácku sekciu, pomedzi toho aj sportskú sekciu, kedy učestvovali na 3-4 turníry doteraz. Inače naše društvo reorganizovano v Lani. Počiatkom roku sme sa reorganizovali. Šafari buduje od 34. roku pa doteraz, kedy ljepšie, kedy slabšie, ali robilo sa, no nazad okveno 10 rokov to baš ne bolo ako način, teraz sme sa mi tak zorganizovali z mlađi, tuto do Banovca, pozbirali Slovákov, jesto aj Srbov, viacej ako Slovákov, ale to ide voľako. V rámci spolku, teda do Banovciach, funguje aj miestna organizácia Matice slovenskej. Ako je na tomto pláne? Matica je založena na cirkevnej slávnosti 29. júna toho roku. Môžem povedať, len, že sme oformili miestny odbor, ešte sme sa nerozšírili, nepodelili sme sa medzi sebou s možnosťami. Očakávame teraz, keď sa završia tieto poľské roboty a osim toho všetci sme aj zaposlení iných. Tak, očakávame od Matici, že by nás pomohla, znači ako spolku, lebo aj spolok je kompletno člen Matice. A okrem Matici očakávame veľkú pomoc od Národnjačnej rady slovenskej. Dali sme tam svoje problémy profesori Valentovi, on je zadužený za nás, on je podpredseda Zostriem. Takže máme veľký nádej, ak nie od iných, tak od tých našich slovenských inštitúcií. Oproti kultúrneho spolku nachádza sa cirkevný dom, v ktorom je slovenská modlitebnica. Pán Sikora, ako funguje cirkevný život do Banovciach? Cirkevný život skladne funguje do Banovciach. Máme každé nedeľné služby, máme od 10 hodín do 11 máme a v každom mesiaci, prvú nedeľu v mesiaci službu obavuje náš veledný pán farár Vinkovič Boľovec a dochádzame tuto je to nás každú nedeľu okolo 20 či 25, kedy ako, ale že sa nachádzame v tomto kraji, kde sa väčšinou sa Slováci, tak tuto sme si aj urobili túto modlitebnicu, to ospozobili, ozdobili a hlavný kostol nám je v ruinovanom stave, tak si ho musíme aj pooprávať. A takže sa tešíme, že si tu obavujeme túto Božú službu. No tak nedeľu sme mali prípravu za konfirmáciu. To je však len v perióde, keď deti idú ku konfirmácii. To bolo tohto roku, boli 4 konfirmanti. Vravím, mali také prípravy z konfirmačných príručkov, učili sa spievať po slovensky, znači z evangelického spevníku. Aj pretože tieto deti sú slovenského rodu, ale nevedia čítať po slovensky, pretože v základnej škole nevyučujú slovenský jazyk. Tak ich ja v jednu ruku učím aj materinskému jazyku, aj čítať, aj spievať, aj však už z toho programu konfirmačného, čo majú vyučovania Biblii aj tak ďalej. Driev, povieme 20 rokov, boli naši starkovia, aj naše mamičke. Vtedy bol dosť dobrý zbor. Bolo dosť členov, dosť chodilo cirkevníkov aj do kostola práve. A to, čo ďalej všetko mení nás jesto, tak sme ostali najnej, tak to povedať, málo členov máme.
riadnych cirkevníkov. Ináče do Banovca slovenských, tak povedať, cirkevníkov je to dosť. Keby každý jeho domu len jeden chodil, to by bol nazvano 50-60 cirkevníkov v kostole každú nedelu, každú, tože... Kostol nie je vo funkcii. Kostol nie je v funkcii, potrebná mu je veľká oprávka. V rámci Šafarika je najaktivnejšia folklórna odbočka. Kde vystupujete, ako cvičíte a aké máte plány do budúcna? Pa, mi smo počeli, prvi koncert smo mali do Banovcah, naši djeci prvi raz vystupili. Možem povedati slobodnije, že veoma dobro boli primjeni od meštanov, ljubo smo boli za dobrovoljne davalce krvi do Banovcah, tedy tancovali. Posle toga smo tancovali na slave do Banovci. Pa sme boli povolani od kuda Slatković, Zboljovjec, tu dječi prvi raz tajšli, višli z Dobanovjec, ljubo sme mali, su boli velike koncerti, mali smo i svoj koncert godišnji, tu smo povolali i Rodžićova i naših poznanikov všetkih, aby sme predstavili naš kut.